Milí priatelia, dovolte, aby som vás všetkých srdečne privítal na dnešnom slávnostnom krste múdrosti stromu. Múdrosti nielen stromov samotných, ale múdrosti dozbieraných Zunu Lesan v jednej knižke. Dovolte privítať autorku najskôr Zunu Lesan. Dovolte privítať medzi nami zástupcu odvážneho vydavateľstva, jeho generálneho riaditeľa vydavateľstva IKAR, pána Mareka Nému. Vítam krstnú mamu Elu Lehockú. A teraz premýšľam nad tým, že keď sa dívam takto medzi vás, je to vidím toľko známych ľudí a priateľov, že či vás mám všetkých osobne začať vítať. Že budem takto radom a budem si vyberať, že koho a áno a z akých dôvodov a kde sme sa stretli. A to by sme sa asi vôbec nedostali k tej knižke, čo povieš? No, mne by to nevadilo. Nie. A my sme sa kvôli nej stretli teda. Veď naše stretnutie je vlastne nie úplne prvé. My sa poznáme z čias študentských. My sme v podstate konškoláci. S tým, že Zuna študovala niečo, čomu som ja nerozumel, respektíve mi to bolo dostatočne znechutené. Ale nie mnou. Ale nie tebou. Ja som totiž vždy bol presvedčený, že ja neviem tancovať a keď chce niekto odo mňa, aby som zatancoval ruský kazačok, tak ja to nedokážem, lebo som vysvetľoval pánovi profesorovi, že teda som dorastol do 2 metrov a v mojom prípade evolúcia išla iným smerom, takže ja nemôžem tancovať kazačok, nedostal som zápočet z ruského tanca, čo mi nevadí teda, ale to je to, čo teba zasa naopak motivovalo a takým spôsobom ťa nejak posúvalo do života, ten tanec práve však. Áno, tak ja odkedy som chodila, tak som nejak sa hýbkala a celé to skončilo tým, že som vyštudovala tanečné konzervatórium a Vysokú školu muzických umení a ten tanec bol nejakým takým vyjadrením mojej duše, ale samozrejme, že prepojený aj s tým telom a k tomu telu som sa potrebovala ešte viac nejak dostať, tak som začala študovať čínsku medicínu, akupunktúru, šiacu a celé to skončilo tým, že sedím za počítačom a píšem knihy. To je práve to, že ty sa dokážeš vyjadriť telom, dokážeš sa vyjadriť tancom. Ja si myslím, že v tých časoch, keď ty si to študovala, tak ešte nebola úplne až taká, nie že sloboda slova, ani sloboda tanca možno nebola až taká, aká je dnes. No my sme práve boli prví študenti odboru moderný tanec, takže my sme aj neustále boli v zahraničí na nejakých seminároch, alebo sme si sem pozývali nejakých zahraničných lektorov, ktorí nám trošku otvárali obzory a ukazovali nám tie, ako by mohla vyzerať sloboda aj v tom vyjadrovaní pohybovom. A mňa to nejak tak zasiahlo aj do toho písania. No, nie je to tvoja prvá knižka? No, je to 5. Áno. No ale táto, teda musím povedať, priateľ, neviem, či už ste ju videli, ale je nádherná. Ona je fakt, že nádherná a to už sa obraciam teraz aj k vydavateľovi, lebo to je, no, strašne pekná. Fakt, normálne počujete, listujte v nej, pozrite, my sa stretli do Zuma a hovorím, prosím ťa, ty si riadila, ktorý obrazok, kde má byť, akým spôsobom sú tam aj tvoje obrázky, lebo ja mám pocit, ako keby každá tá strana bola nejakým spôsobom nádherne doprevádzaná tými obrazmi a tou kaligrafiou, to bolo nádherné spojenie. Kto to vymyslel? No, môj muž Milan sa venuje čínskej a japonskej kaligrafii, takže v kuse som napojená na nejaké málovanie tých znakov a aj... Ja prepáč, že poznám len šeršel a fan. Ako platí, že za všetkým hľadaj muža? No môjho určite za veľa vecami, ktoré ja robím, treba hľadať môjho muža, ktorý ma vždycky podnietil niečo také, v čom by som sa, on vždycky vedel vycítiť, v čom sa najlepšie dokážem prejaviť. Tak toto je napríklad to. Ale to je vlastne pekné, inak, že ste dodržali tento mužsko-ženský princíp, nie? Áno, už 30 rokov to tak držíme. No a tie kaligrafické znaky sú pre mňa pohyb, sú pre mňa do určitej miery tanec, hej? No a
Keď som začala uvažovať nad touto knihou, tak som sa trošku zahlbila do tých čínskych znakov a zistila som, že znak pre strom, ktorý je v tej knihe niekoľkokrát vysvetľovaný, sa nachádza aj v iných významoch, napríklad esencia, základ, aj svetlo, plod, hej, že ten strom je v mnohých znakoch, alebo oddych a tak ďalej. No a takže tam bol nápad, keďže Seiko, to je tá kaligrafka, tu sedí. Dobrý večer, vítajte. Seiko je učiteľka, teda Milanová, a ona malovala kaligrafie už aj do mojich predchádzajúcich kníh, ale toto bol teda taký nářez, pretože v tejto knihe je 36 kaligrafií. No a okrem tých kaligrafií teda som si predstavila, že tam budú krásne fotografie, a keď som to predostrela pánovi Šrámkovi, som šťastná, že tu je to pán, ktorý robil tú vizuálnu stránku tej knihy. Dobrý večer. Dobrý večer, pán Šrámko. Dobrý večer. Gratulujem, naozaj. Tak, ono sa dialo medzi nami niečo také zvláštne, že on presne vedel, čo chcem. Ja som len trošku niečo povedala, niekedy som niečo akože povedala, že toto nie, ale väčšinou ja nechápem, ako to mohol urobiť presne tak, ako som chcela. Samozrejme, že tam boli nejaké moje vklady, čo by som tam naozaj chcela, ale... Bola to jednoduchá spolupráca, pán Šrámko? Ja som žena. Aha, tak dobre. Vedeli ste vycítiť a pochopiť, hej? Aj nevypovedané. No tak to človek sa naučí v živote. Áno, a medzi tými stromami to tak aj je, že oni vlastne komunikujú spôsobom, ktorým nerozumie hocikto. Respektíve myslím, že každý im môže rozumieť, ak si dá tú v úvodzovkách námahu. Takže komunikovať medzi tými stromami sa dá, a takto myslím, že aj medzi nami fungovala tá komunikácia, že vlastne tie informácie išli ako keby iným kanálom, nie len tým slovným a tým technickým. Takže ďakujem veľmi pekne ešte raz. No dobre, a ty mi tak trošku nepriamo odpovedáš už na tú otázku, lebo tu je tak napísané alebo povedané, že túto knihu napísali stromy. Ja milujem stromy, rád sedím pod stromami, ale aspoň mám pocit, že so mnou sa nerozprávajú, prečo sa s tebou rozprávajú a so mnou nie. Aj keď pripúšťam, že s ľuďmi som často zažil, že sme sa ani nemuseli rozprávať a všetko sme si povedali. Stretneš takého človeka, ktorého máš pocit, že ho väčšine poznáš, ale ty máš takýchto kamarátov stromy. Áno, no ono sa to začalo už veľmi dávno v detstve, keď som si chodila liečiť svoju dušu, ktorá bola zmetená z tohto sveta. Fakt ešte možno 4-ročná som sedela na čerešni a sa medzi nami vybudoval taký hlboký vzťah, že odtedy som stále pozerala na stromy. Stále pozerám na stromy, a až to skončilo tým, že keď sme sa pred 11 rokmi presťahovali do hôr a bola som tam teda medzi riadnym spoločenstvom stromov, tak pri prechádzkach tie stromy do mňa vyslovene tlačili múdrosti. Najprv to bolo cez nejaké básne, cez nejaké krátke úvahy a oni mi nerozprávali slova ľudské, ale boli to proste informácie zase ako keby cez nejaký iný kanál, ktoré ja som občas zaznamenala, potom som zase prestala, potom som zase zaznamenala a nakoniec ma teda presvedčili, aby som to dokončila. Takže 9 rokov som to písala a na preskáčku medzi tým ďalšie knihy a tak ďalej. A ešte taká vec tam bola, že vždycky, keď som išla do nejakej inej krajiny, cestujem kade po svete, tak vždycky som tam, tie stromy boli pre mňa také útočisko a každý strom, ktorý som kedy stretla niekde v zahraničí, tak mi predal nejakú múdrosť, ktorá je teda zhmotnená do tej knihy. No to je na tomto krásne, potom ak sa pustíte do čítania tej knižky, predpokladám, že ste to aj preto, že si ju zadovážite na záver tohto nášho stretnutia, tak tam naozaj sú rozhovory so starou lipou, potom tam hovorí čerešňa, pekné veci povedala aj nejaká oliva, ak si dobre pamätám, však. A tá nebola tu u nás, to bolo niekde, kde si ty máš kamarátov aj po svete takýmto spôsobom? Áno, ja mám také staré vedmy a šamanov stromových po celom svete.
tak sú tam múdrosti 2000-ročnej olivy na gréckom Zakintose, potom sú tam múdrosti 2 obrovských nádherných cedrov v Japonsku a ja už ani neviem, hej, lebo to je tak akože dlhý proces. Tak, a ešte jeden Sakuri tam pekne rozprávajú. Áno, Sakuri sme si aj zasadili, tak máme takého ducha Japonska tam u nás a je to ako keby tie naše sakury sú mladučké. Bežne si sakury predstavujeme staré, obrovské, zakvitnuté a tie naše mladé sakury sú ako keby takou jemnou niťou, cez ktorú mi tá obrovská nejaká japonská sakura rozpráva tie myšlienky, ktoré ja som neskôr, ale to je dôležité, ja som ich neskôr začala chápať cez ten taoistický kontext, cez taoistickú filozofiu, ktoré si teda som v nej zahlbená už nejakých tých 20-25 rokov, takže som sa nemohla ubrániť tomu, pretože tie stromy mi niekedy, naša breza, čo máme hneď vedľa terasy, ona bola taká, že ona ma normálne zdvihla zo stoličky z terasy a hovorí, choď do knižnice, do tej a tej police a vyber tú a tú knihu a čítaj na tej strane. Hej? Čiže oni ma niekedy v úvodzovkách nútili alebo nabádali, aby som si išla prečítať nejakú múdrosť, nejaký starý taoistický text. A to sa potom ľahko rozvíja človeku, keď má takých kamošov. No. Vieš, akože ti niekto povie, choď a presne ti povie, ktorú stranu si máš prečítať. Tak, čiže ja som tú knihu vlastne nenapísala, ja som to len... To je voľne prerozprávala. Ale ja to musím povedať, že veľmi pekne, aj tým, že je to robené ako dialog. Ja sa ti vlastne priznám k jednej veci. Zuna mi tú knižku svojho času poslala mi ju ako PDF-ko, ale mne to ani bohovi nešlo. Mne to v tom počítači jednoducho nešlo. Ja som si to otvoril niekoľkokrát a hovorím, toto je niečo, čo ja nemôžem čítať z PDF-ka. Potom je volám a hovorím, prosím, kedy bude knižka fyzicky, a hovorí, že už bude, tak hneď ti ju potom pošleme, ale a priateľe, a toto a PDF-ko, no tak to je ako keď ste boli v tmavej kocke zatvorený a zrazu niekto tú kocku dvihne a celý svet patrí vám. Zrazu som začal tú knižku čítať, ale došli sme do druhej fázy, kedy hovorím, že ja sa ti musím priznať, ja ju nedočítam do konca, pretože ju nechcem dočítať do konca. Dodnes, hej? No, tak dodnes, hej. Ja som chcel prísť zodpovedne pripravený a milujem, keď moderátor je pripravený. Ale zrazu som si uvedomil, že by bola nesmierna škoda, aby som túto knižku prečítal len ako nejaký príbeh, ktorý sa niekde začína a niekde končí, lebo toto nie je príbeh. To sú zážitky, to je poznanie zozbierané, 9 rokov zozbierané, tak prečo to mám ja za týždeň prečítať? A ako by ešte podobne ktokoľvek mal chcieť, aby som to aj za týždeň pochopil. Takže si dajte na tú knihu čas. Ja si ju teraz zase čítam a už som prečítala 2/3 a som úplne v šoku, že ježišmarja, to sa tak ľahko rýchlo číta. Mám teda zaujímavú skúsenosť, lebo často sa mi stáva, že keď si otvorím knižku pred spaním, tak si ráno vôbec nepamätám, že čo som si prečítal. A môžem to čítať znova. Ale toto nie je vôbec prípad tej knihy. Ja si nesmierne veľa vecí z nej fakt, že pamätám. Ja dokonca kaligraficky, ja ti viem teraz nakresliť ten strom a ja si to, kaligrafický znak jediný, už viem, ako vyzerá strom a viem, a čo ma naozaj zaujalo, to som si v živote uvedomil, že on má vlastne, čo má hore, čo my vidíme, to isté má ešte aj dolu. Áno, že to sa mi vypláva. Ide to? Ide. Ono to len kolíše. Že keď si potom v knižke pozriete ten kaligrafický znak pre strom a jeho úplne takú prvú verziu pôvodnú, čo je ešte piktogram, tak tam uvidíte, že strom je vlastne absolútne vyváženie neba a zeme. A môžeme to chápať tak, že rastie z zeme, z tej hliny a ťahá sa hore k slnku, ale dá sa to chápať aj na tej duchovnejšej úrovni, že vlastne keď človek sa napojí na tie stromy, tak je schopný v sebe objavovať krásu a nielen toho fyzického, čo je akože zem, ale aj toho energetického a toho duchovného. Čo mňa tam zaujalo, bola jedna taká vec, že ty si povedal, že stromy majú vedomie. Že je tam istá forma vedomia. Ja niekedy neviem, že či nám ľuďom práve to vedomie najviac nekomplikuje život. Tak akú formu vedomia majú vlastne stromy? Áno.
No, prírodné rôzne objekty, alebo ako by som to mala nazvať, ako sú stromy, kamene, rieky, tak oni naozaj majú vedomie, ktoré je ale iné ako ľudské vedomie, samozrejme. Hej, že keď sa pozrete na nejaký strom, pokiaľ sa pozrete správnym pohľadom, tak nevidíte, že by to bola len matéria a niečo tam rastie, čiže nejaké procesy tam prebiehajú, ale že je tam aj vyžarovanie a to je niečo, čo ja považujem za to vedomie a na ktoré sa dá napojiť a učiť sa od neho. A ľudské vedomie má tiež tento aspekt, ale zároveň má aspekt, ktorý je prepojený s našou inteligenciou, že sme schopní veľa vecí sa učiť, memorovať a tak ďalej, čož nám ako keby to čisté vedomie do určitej miery zahlcuje. Hej, že čím viacej toho vieme, nejakého takého, čo my považujeme za dôležitejšie, za dôležité, tak tým tá čistota nášho vedomia je ako keby, nechcem povedať znečistená, ale zakalená. Tak sa vynárajú otázky neustále a pochybnosti a všetko možné, čo už začne pochybovať aj o úplnom vlastnom presvedčení, takomto vnútornom. A ďalšia vlastne súčasťou ľudského vedomia je ľudské ego, ktoré neustále niečo vymýšľa a častokrát robí veci, ktoré sú úplne proti prírodzenosti. A strom tým, že ego nemá, tak vlastne všetko robí prirodzene. Hej? A toto je niečo, čo ja sa od neho učím a musím povedať, že keď som to písala, tak mi občas dal riadne zabrať, lebo som zistila, že som ešte len škôlkarka v jeho škole. Ja som si myslela, že už som niekde na vysokej škole stromovej, ale keď som tú knihu písala, tak som si uvedomila, že som ešte len veľmi na začiatku. Ale tak ja som čítal nejakú knižku nejakého 97-ročného ajurvédskeho profesora, učiteľa, ktorý hovorí, že už som sa niečo naučil a teším sa na to, čo sa ešte nové dozvieme. Že to poznanie nekončí nikde, hej. Najmä pri tých pochybnostiach. Ja som teraz dnes videl v telke takú partičku ľudí, ktorí vôbec nepochybujú o svojich presvedčeniach. Ale tí asi nebudú pre nás inšpiráciou, hej. Vôbec o nich nemusíme hovoriť. Dám ti na chvíľku pauzu, pán riaditeľ, bolo náročné, hej, lebo vidím, že ju chceš. Tak, pán riaditeľ, bolo náročné rozhodnúť sa vydať túto knižku, lebo nie som si úplne istý, že či toto je ten bestseller, aj keď do istej miery v istej komunite ľudí by to aj mohol byť. Ukážte, ja vám to zapnem, lebo som sa s mikrofónom v mojom živote už párkrát stretol a už presne viem, nech sa páči. Takže treba urobiť. Takže dobrý večer prajem, podvečer, takže to bola skúška. No, v tomto prípade to nebolo veľké riziko a možno ani veľmi náročné, keďže pani Zuna, môžem autorku tak osloviť, už vydala u nás 4. knižku. A dovolím si tvrdiť, že 3 boli úspešné, takže tá 4. dúfam, že bude takou sumarizáciou všetkých a budeme pokračovať ďalej. A napadla mi jedna taká krásna taká paralela v súvislosti s tými stromami. Celý proces tvorby tejto knižky bol v podstate ako keby zosobnením stromu. Pani Zuna je takým koreňom a kmeňom, ktorý vlastne privedol myšlienku, dotvoril, ponúkol texty a následne išlo to do tých jednotlivých konárov, kde boli redaktori, kde bol pán Šránko. V tomto prípade chcem poďakovať redaktorke Stanke Skladanovej, ktorá tu je, taktiež aj šéfredaktorke Marcelke Bednárovej, ktorá je v Londýne, pretože je book fair. No a spolu s ďalším tvorivým tímom prinášame tie kvety. Chceme potešiť všetkých čitateľov, ktorých to má teda nadchnúť a ktorí s tým majú mať nejaký úžitok vnútorný. Nedolo mi to nejakým spôsobom nepreniesť na to, lebo sa to priamo ponúkalo. Ale práca s pani autorkou bola fantastická, aspoň podľa čo mi dievčatá spomínali. Inak ja som dnes bol u seba na Včelnici a musím ti povedať, že aj stromy sa tešia, že už tá knižka vyšla. Takže neviem, či si to všimli, všetko prišlo o mesiac, ale že o mesiac skôr úplne, že kompletne oni tak rozkvítli všetky už. Dúfam, že táto jar predčasná zostane už jarou a že sa nič už nezvrtne, ale naozaj stromy prejavili obrovskú radosť z toho, že tá knižka vyšla. No, ja mám obrovskú radosť
radosť, že vyšla práve vtedy, keď sú v tom kvetenstve. Lebo ešte mohol byť relatívny pokoj v tomto dátume. Áno, takže to perfektne vyšlo a ja ešte napojím sa tu na pána riaditeľa, že ja som naozaj veľmi vďačná, že toto vydavateľstvo si ma zobralo pod krídla. Ja ani neviem, ako som si to zaslúžila, ale naozaj som vďačná, že mi pridelili pána Šrámka, že sa mohlo toto udiať aj Stánke, aj Marcelke. Za všetko ďakujem aj všetkým, ktorých prípadne s niečím potravujem. takže je to obojstranné. Veľmi radi tvoríme s takými autormi, ktorí sú najviac pôvodní, čiže domáci, majú viac ako 20-ročné skúsenosti vo svojom obore a naozaj cez tie ich publikácie, cez tú ich tvorbu prekvita to, čo robia. Mohli by sme to úplne pokojne inak to celé to stretnutie nazvať náhodou, nie? Ale vieme, že náhody neexistujú. Takže to rozhodne neexistuje. Prepáč, ja teraz na chvíľočku využijem nečakanú príležitosť, keď som tu sedel a čakali sme, že to spustíme, tak si ku mne sadol tento pán, tu oproti. On tvrdí, že je tvoj otec. Áno, je to pravda. Dobrý večer, vítajte. Hrdím na to. Povedal mi jednu krásnu vec. Som na ňu tak pyšný, ale ja tomu tak celkom nerozumiem. Áno. To bolo tak nádherné, úprimné priznanie. Ja vám za to nesmierne ďakujem, lebo vy ste mi pripomenuli moje stretnutie s mojím synom, ktorý odišiel študovať do Londýna matematiku, ekonómiu, ja neviem čo. Hovorím, synáčik, nevadí ti, že sa v živote neprozprávame o tvojej práci. Nevadí, máme iné témy. Takže ako to je? Ako to vnímaš? Je tá knižka pre tých, ktorí jej, povedzme, na prvý pocit nerozumejú? Či je aj pre nich? No tak myslím, že pre môjho otca tá kniha určite je, už len z toho dôvodu, že som ju napísala ja. Ale samozrejme neočakávam, že všetkému porozumiem. Myslím, že prvým 3 knihám môjim vôbec nerozumel, hej, lebo to je čínska medicína. Ale myslím si, že tu v tejto sa trošku prepojíme. Dobre, budem držať palce. Každopádne súhlasím s tým, že je to knižka, na ktorú si treba nechať čas. Je tam akože veľa priestoru, je tam veľa priestoru na cítenie, na pochopenie. Si nádherný pozorovateľ, lebo sú veci, ktoré som si naozaj zapamätal, pretože že si uvedomila, že strom je nádhernou symbolikou pre nás, keď chceme viesť nejaký vnútorný rozvoj, lebo on až do svojej smrti v princípe rastie, čo sa nám nedieje, náš vývoj sa zastaví niekde okolo 25-ky a potom už len starneme. Hovorím o fyzickej schránke, hej, vnútorný rozvoj je úplne iný, ale že ten strom, on naozaj že rastie nielen do výšky, ale on vytvára tú kvalitu toho dreva a stále ju zlepšuje. A to je nádherná paralela s našim takým osobnostným rastom. S čím nám môže perfektne inak táto knižka pomôcť. Áno, moja dcera, keď ju čítala, inak toto je taký náš rodinné dielo, lebo keď som ju písala, tak som ju najprv každý mesiac, je po mesiacoch písaná, každý mesiac som dávala čítať môjmu Milanovi, pretože on je v tých taoistických kontextoch moc ďalej než ja, takže on mi takže odborne mi radil a kontroloval. A potom som to ešte dávala čítať našej 22-ročnej dcere, ktorá vtedy mala 21, že či tomu rozumie mladý človek a ešte mi tam samozrejme kontrolovala aj nejakú štilistiku a tak. No a ona, mladý človek, žiadnu moju knihu doteraz nečítala, čiže jasné, ale na túto knihu, keďže ju musela čítať, tak sa úplne na ňu namotala, hej, že proste mi hovorí, mami, to je úplne motivačné, to je transformačné, to musíš k tomu napísať aj ako, daj tam nejaké cvičenia, aby ľudia s tým mohli viacej pracovať. Proste fakt z toho bola nadšená, ja som bola prekvapená, že čo. No a takže teraz sa deje to, že spolu na tejto druhej knihe, nazvali sme to, že pracovný zošit alebo pracovná kniha, spolu na nej pracujeme a ona má na starosti viacej takú tú časť motivačnú a ja mám na starosti cvičenia, rôzne fyzické cvičenia, či kundové cvičenia so stromami, takže
Takže to takto skončilo, že nemá to konca kraja. No ale však to je dobré, vlastne, že to stále plinie, stále sa to vyvíja, lebo priznám sa tiež, že teda hovorí sa, že do knížiek sa nepíše, nemá sa tam čmárať do nich, ale ja som mal tendenciu si tak ako sem tam v tejto knižke niečo počiarknúť, niekde si urobiť nejakú odrážku, aby som sa k tomu vedel vrátiť, lebo to je ten typ knižky, takže pracovný zošit naozaj, že vítam. No a tam práve bude priestor na rôzne zapisovania, aj tá dcéra vymýšľa všeličo, takže kto sa chce hlbšie ponoriť do tých myšlienok a hlavne začať aplikovať tie myšlienky do svojho života, tak práve cez tú nejakú praktickú spracovávaciu etapu, ktorú tá kniha bude poskytovať, tak má možnosť, bude mať. Kto môže za to, že predslov napísala pani profesorka Hogenová? Kto to spôsobil? No, ja som sedela na terase a to sa naozaj tak deje, že ja si sadnem na tú našu terasu, tam máme lúk, všelijaké stromy a prichádzajú informácie, hej, a zrazu mi prišla informácia, že skús poprosiť pani Hogenovú, či by sa k tomu nemohla vyjadriť. Že no určite, prečo, však ma vôbec nepozná. Ale asi o nejaké 2 týždne som jej napísala, ona v momente odpovedala, že je jasné, že to zaujíma. Takže čítala úplne taký holý rukopis, proste ešte s chybami. Ona to čítala z PDF-ka? Ona to čítala z Wordu dokonca. No tak to je asi lepšie. Čiže tam nebolo ani obrázky, ani kaligrafie, nič tam nebolo, iba suchý rukopis a tak teda vyjadriala sa k tomu predslovom, ktorý teraz zaznie. Ja už sa tak nenápadne otáčam na Elu, lebo ty si tak trošku hlasom z Uniných kníh, hej? Môže byť? Tak pokúsim sa ten hlas použiť. No. Dobrý večer. Áno, stalo sa niečo, za čo som veľmi vďačná. Zuna ma poprosila pri svojej prvej knihe, či by som mohla túto knihu hovoriť ako audioknihu. Zdalo sa nám, že to celkom dobre fungovalo. Urobila sa druhá kniha a tým pádom začínam sa cítiť ako hlas z Uniny. A som veľmi vďačná, že môžem byť pri tom, že môžem vidieť Zunu, ako tancuje svoje knihy. Lebo ona tie knihy nepíše, to je choreografia, to je tanec, to je život, to je niečo veľmi krásne. Zároveň sme blízke priateľky, takže zdieľame spolu veľa pekného, veľa tiež vecí, ktoré nás rozrušujú, ktoré potrebujeme spolu riešiť. A dnes som teda bola prizvaná k tomuto peknému sviatku zrodenia knihy a verím, že náš vývoj nekončí, tak ako Martin povedal, že škoda, že stromy rastú, my nie. Ja verím, že nám jednak rastú korene neustále a jednak nám rastie koruna, ktorá rastie až kým sa nedotkne nebies. A verím, že aj môj hlas prispieje k tomu o pár mesiacov, že si budete môcť túto knihu možno vypočuť niekde v aute alebo pri nejakej príležitosti. A dnes by som vám prečítala, ono to nie je príhovor, to je predslov pani profesorky Hogenovej, ktorá teda napísala tento predslov z Uninej knihe. Ja sa ho pokúsim prečítať v češtine. V knihe je samozrejme preložený a prepáčte mi, pokiaľ to nebude hlas pani Hogenovej, ale pokúsim sa teda vám sprostredkovať poznanie, ktoré pani profesorka tiež napísala do tejto knihy ako predslov. Máme před sebou velmi pozoruhodnou knihu o tom, co je Tao stromu, protože i my lidé se stromu podobáme. Kniha je napsána vybraným slohem s citlivostí a vnímavostí básnířky, která vidí dál, než je tomu u běžných lidí. V naší výkonové době
kdy se chce každý etablovat jako jedinečnost a nenahraditelnost, je tato kniha naprostým obdarováním, protože nám vrací klid, vrací na epikurovskou tišinu duše. Jde o taoistický rozbor stromu v různých ročních obdobích, kdy nám autorka po měsíci nastavuje zrcadla rozhovoru stromu s průběhem našeho života, jimž probíhá intence k celku, nemajícím žádné okraje. A proto si uvědomujeme, že pochopit tyto souvislosti znamená, že musíme v sobě prodlévat v napětí yang a yin a lehce a nenásilně směřovat k jejich harmonii, jako to můžeme po měsících z nejrůznějších hledisek vidět právě u stromu. Celky, které nejsou předměty, se v nás rodí z napětí bytostného tázání a tato teze nalezla v této knize své uskutečnění. Jan Patočka by z toho měl radost. Je to básnická filozofie, která čtenáři předestře to, co si nikdy nepovšiml a co dnes potřebujeme snad nejvíce. Vyrovnanost a nadhled v samotě a přece nikoli tak úplně v opuštěnosti. Čtenář pomalu je z vroucností unášen do celku, do toho, čemu říkáme Tao, což je výsledkem bytostného rozhovoru se sebou samými. S polis, s kosmem a s bytím samým. Strom a člověk. Hieros, Gamos. Starořecká svatba mezi nebem a zemí, Kalokagatia v lidské bytosti, jsou najednou pochopeny daleko hlouběji a opravdověji. Kniha je léčivá, nalaďující, je transcendující, nastavuje zrcadlo každému čtenáři, v němž nezahlédáme jen sami sebe, ale v sobě samých se ukazuje hloubka toho, co hledáme v kosmu. Ale to vše je i v nás. Jakoby se prastaří hermetici vůbec nemýlili, když tak často opakovali, že to, co je nahoře, je také dole, což tak dokresluje Mandelbrotovu tezi o tom, že v každé, byť sebe menší věci, můžeme nalézt celek, jenž je tam svinut ve významu, jemuž říkáme implikátní. Zde se zbíhá taoismus s kvantovou teorií, kde každá mikročástice je současně na svém místě i na všech ostatních místech v našem světě. Kniha je čtivá, je napsána kultivovaným jazykem a otvírá před čtenářem horizonty, které mu budou pomáhat nalézt sebe samého ve zmatcích současnosti, což každý z nás potřebuje. Rozhodně tuto knihu doporučuji a autorce přeji jen to dobré, klidné a stišené. Děkuji za tuto knihu. V Praze dne 28.4.2023. Profesorka Anna Hogenová. Počúvalo, že už ani neviem, že či má po tomto predslove, ktorý tú knižku vlastne otvára, či má zmysel ešte o niečom hovoriť, len tak premýšľam, že ako by mohla asi vyzerať tá audiokniha, ale to asi nemôže byť jednoduchá audiokniha, keď tam účinkujú rôzni herci ako lípa, čerešňa, oliva. To mohlo byť do istej miery hrané, nie? Budeš tam hrať dub? Veľmi rád. Ja si myslím, že budeme chodiť do prírody, budeme načúvať hercom, lípám, čerešňam a myslím si, že z toho vznikne možno audiokniha týmto spôsobom.
No, ja by som ešte veľmi veľa vedel s tebou rozprávať o tejto knižke, pretože keď zistíte ona, ako je písaná, ako príbeh toho stromu od jary až do zimy, ja v tom vidím toľko prepojenia s mojím životom vlastným, lebo sme sa bavili o tom, ako je to so včelami prepojené, ktorým sa ja venujem, ako oni vnímajú jar, ako teraz to, čo sa rozbehlo tak prudko, oni okamžite do toho naskočili, rozbehli sa a ako ten výdych, ktorý sa odohráva pre ne teda v období slnovratu, kedy ľudia sa tešia, zimného slnovratu samozrejme, kedy sa ľudia tešia ešte na leto, že čo si užijú a včely tie už sa chystajú na zimu a tie stromy to majú veľmi podobné. Tak ja už to teraz nechám. Áno, myslím, že už stačí. Ja len sa chcem spýtať, či tu je Maok a či tu je Peťo. Tam je. Ja nemám okuliare, je tu? Aha, dobre. Ale máva. Dobre. Je tu. A je tu Peťo Žufa? Dobre, nie, dobre. Tak. Lebo Maok je môj spolupracovník. Prepáč, ja viem, že to skončí, len musím ešte to povedať, že táto knižka je sprevádzaná aj hudobnými albumami, ktoré sme vybrali zo všetkých možných albumov Maokových. Takže si môžete tam počúvať pri čítaní, ale nemusíte. Áno, je tam taký zaujímavý spôsob, ako si to spustiť, hej? Ako je to moderný spôsob, môžete to urobiť, takže v rámci čítania knižky si môžete pustiť aj primeranú hudbu k tomu. No, ale nemusíte. Ale nemusíte. Môžete pýtovať aj. Hej. Alebo tancovať. Ideme ju teda uviesť do toho života? Sviečka nám horí, poďme ju pokrstiť. Chceš ešte niekomu poďakovať predtým, než to urobíme? Ja Vidíš tu niekoho, máš zoznam, dobre? To je rozumné, lebo človek aspoň na nikoho nezabudne. Áno, ešte chcem poďakovať všetkým mojim podporovateľom. Hej, mám okolo seba drahých ľudí, ktorí ma podporujú, ľutujú ma, že musím sedieť za tým počítačom a podporujú ma aj finančne, aj tým, že ma majú radi. Takže vám všetkým ďakujem, aj tým, ktorí tu ste a aj tým, ktorí tu nie ste. Niekto to musí odmakať na tom počítači, prepáč. Takže zoznam je, myslím, kompletný. Už som všetkých spomenula. A ešte ten Peťo, ktorý tu nie je, tak to je ilustrátor, ktorý do tej pracovnej knihy maluje cvičenia. Dobre, tak poďme na to, priatelia. Kto z tvorcov mohli by sa zúčastniť aj tí, ktorí... Je tu niekto z tvorcov, spolutvorcov, ktorý by chcel sem prísť a pokrstiť tú knihu s nami? Byť tu s nami v tej chvíli. Sejko, would you like to come? A Maučko, poď! On je tam začítaný v detskom kútiku. A Juraj? Prídete? Juraj možno nemá rád to svetlo a to pódium. Asi nie úplne, asi tak, ale to je tak výnimočná situácia, že bolo by fajn, keď by ste boli pri tom. Je to super. Ahoj. Tak knihu chceme pokrstiť takým jemným voňavým dymom zo stromu Palo Santo, Sveté drevo. Takže Ela ako krstná mama teraz našhavuje. Chceš to dať viacej do ohňa? Ale Ela veľmi dobre vie, že ten oheň je najhorúcejší až na špičke. Dobre to dávaš i kúkaj. Už to robila evidentne. Už ti to ide. Máme tu nad sebou požiarne hlasiče, na ktoré sme boli upozornení, že dúfame, že nezačneme kropiť Martinus. Sa darí, nech rastie. Všetko dobré želáme. Tak, nech rastie táto knižka radom čitateľov, tak ako tie stromy, ktoré ju napísali. Si šťastná? Teraz si tú knižku môžete aj zadovážiť. Na vami sa môžeme potešil. Bol som upovedomený, že dnes za nejakú špeciálnu cenu si ju môžete zakúpiť.
tak nevynechajte, neprídite o túto príležitosť, samozrejme, verím, že aj preto ste prišli. Pán riaditeľ? Ja mám ešte pre pani autorku takú netradičnú, ale úplne vhodnú kyticu z prebudzajúceho sa dreva. Je tam vrba a bahniatko, ktorá práve teraz vyťahuje energiu smerom von a teda nech vás teší a nech vám dáva silu. Symbolicky. Ďakujem. Ďalšia pekná myšlienka, ktorú som si prečítal v tej knihe a zase som si ju zapamätal, že tie stromy sa na jar, že to sme si vôbec nevšimli, že oni sa tak nadýchnú, oni sa trošku tak akože napúčia a potom sa stlačia a vystrelia tie púčiky. To som nevedel. A už to viem teraz. Ja preto machrujem. Ďakujem, že ste nám venovali svoju pozornosť, ďakujem, že ste prišli. Voľne samozrejme môžete teraz začať Zunu obťažovať a vrhnite sa na ňu a pýtajte sa a vezmite si tie knižky, ona vám ich všetkých podpíše.